Sme v Himalájach vo výške 6900 metrov a momentálne sme si museli urobiť shelter, pretože vonku je minus 30 a čakáme na helikoptéru. Ty tak vymýšľaš. No si. Čo to je film, vieš, to je... Momentálne sme také Píšem scénar. Skoro 3000. Podstrižem. V takom pohorí na K som zabudla Karakoram. Jak sa to volá? Kaukaz? Kaukaze sme? To jak sme sa tu dostali do Kaukazu? Lietadlom. No, vidíme Na pešo. krásne užbu cez okienko. Škáru, A to je Zarosenia. Škáru. Pepnú. Zajtra nás Koľko čaká meriaš škára? Aconcagua. 1000 koľko? 5100. To je parádne okienko. Nieco. Hej. Nieco. Dajčo. Niečo. Parádne okienko. Všetko vidím. Ja te vidím. Naše Ako veci je tam vonku? Slnko? Naše veci tam ešte furt sú. Nikto nebol ešte zobrať. Ja som veľmi, veľmi šťastná a vďačná za každý jeden moment, ktorý tu zažívame. A môžeme byť naozaj vďační za to, čo máme. Sme. Tie Himaláje sú ale krásne, nie? Pozri, aha. No len vyčisti to okienko. Barabaš už nemá čo točiť. Vyčisti to okienko trošku, nech ukážeme ľuďom to. Tie Himaláje. Tam je K2 je naľavo. Napravo je... No, čo máme? Pri Čo je K2, vieme? pri K2? Čo je pri K2? K1. To by sme vymletí. Tam je K1. Nie, pri K2 je Broad Peak. No. Je tu mix všetkého. Ale Elbrus nie je vidno vôbec. Je vzadu niekde. Tam. Tu nedovidíme. Kaukazus. Majestatix Kaukazus. Toto si malo fotiť. Toto foť. Hej, poď, odfoď nás. Natáčiš? U teba doma tu, hej. Dajte u Marušky. Hej, boli tam, no. A keď už sme tu, my sme boli Ešte ďalej. A tak to už je na pohredienku. Čo robíš, foto? Nie, poďme sa pozrieť. To je videjko? Chce sa postískať. No. On nechce sa s nami obývať. Že poďme my traja. Vyváľam v tom zemu. Do porcelánového slona. Takto si zlovil tomu onemu tú paličku. To dá stískať, čo? Tomu no. No, On hej, sa hej. chcel stískať. Sa chcel stiskať, no. Maruška, porozprávaj nám. Kde sme sa to vlastne dostali? Išli sme včera z Mestie do dedinky Užguli na džipe. Tam sme prespali. Večer sme si ešte dali prechádzku na La Maria horu. Tu na túto dole. Mestiu máme tam vzadu pod Užbou, kde sme boli predvčerom. Tá dvojrohá krásna hora. Pozadí tiež vidno Tetnu. Tu máme hreben Škáry, najvyššia hora Gruzínska. Najvyšší vrch má 5193. Tvorí to vlastne hranicu Ruska. Táto cesta ide ďalej do sedla Zagaro a potom už ďalej je v údolí dedinka Cana. Vzdušnou čiarou takto máme Kutaisi, odkiaľ zajtra, nie pozajtra, bohužiaľ poletíme domov. Tam je Prešov, Tatry. No a tešíme sa na krásny Prešov. Čo budeme robiť dnes večer? Asi si dáme výborné gruzínske víno a nejaké dobré mäso a od pani domácej
ktorý vytikajúci sír. Teším sa. A možno pôjdeme do miestneho kina. Juj, tak to by bolo super. A toto všetko môžeme Ja sa teším na zažiť cestu kde? jeepom, to by dobrý A kostitraf. s kým? A toto všetko môžete zažiť z Hike Slovakia. Wow. Krásne nám vyšlo počasie, ďakujeme Pánu Bohu, všetkým elfom, všetkým morským bytostiam a Bohom, že nám to takto dopriali. Je to bomba. Také pekné čerty sme naťahali na Pútovci. A ty si vládol také parádne dlhé. Ja mám také... Taký. Uj, ale Maruška ide pekne. Plynule. Pekný sadnú do toho. Hej, treba si do toho sadnúť, no. Krásne. Ešte raz. Hej. Nevadí. Dobrá lyžovačka. Tento úsek bol celkom fajn. Tam hore to bolo moc strmé. Koniec filmu. Koniec filma! Čaute.